Takže čaute ľudia, ja som Marky taký, teraz sú tu nepríjemní ľudia. Stále mi kričia do kamery. Nemôžem vydať video, ale ja ho vydám. Takže dneska si zahráme Pokémon Go. Je to veľmi dobrá hra. Takže uvidíme, jak pôjdeme na to a normálne dá som si robiť 5 km vajíčko, už mám na ňom 4,5 alebo 4,2, neviem. Teraz presne a pozriem si, myslím si, že by bolo skvelé pozrieť si vajíčko, nechcem zdržovať, ale aby ste mi verili, tak sa pozriem na to vajíčko. Za 20 odberateľov, čo dosiahnem za neviem koľko. Za 7 odberateľov pôjdeme ešte plus 7, to nám niekým 20, tak za 20 odberateľov by sme išli, čo si vy napíšete pod to video, čo budem dneska vydávať ešte. Takže dneska vyjdú 2 videá a zatiaľ počkám, kým sa mi načíta Pokémon Go. Teraz je vlastne nový update, ja to trošku úplne teraz trošku je. Som pri nejakej blbosti teraz, niečo šuští. No tak ja si myslím, že... Už tu pozriem. 4,6 dokonca. Takže pozriem si, myslím si, že si môžeme pozrieť vajíčko. Takže čaute, už tu máme otvoríme, takže také vidíte nádherná plešička. 5 km vajíčko, čo to bude? Je to niečo dobré. Zase mi to neukáže, že to je hričke. Ale už to mám. Abra. 51! Môžem si volať Abru. Výborne. Koľkového? 328, máme tu aj hostia, ale ja som to omylom otvoril. Dáme takto. Dáme takto. Takto. Takže máme tu Vajco Evo špeciál. Áno. Myslím to vážne Vajco Evo špeciál. Kde je Abrička, Abruš. Je to moc slabá. Ono by aspoň nejaké 500. Vidíte. Už tu máme Evové. Evo Abra. Ale nechci niečo iné, ale v pohode. Dobre, som šťastný, budem mať aspoň Evo. Taký. Ideš od mojho domu na ihrisko 3-krát, tak máš 5 km za sebou. Áno, že rovnako tam späť, tam a tam máš 5 km. A ešte aj budeš mať ešte viac. Kadabra. Tuto je už na jednom stave. Počka to je, alebo... Jablčko, áno. Margarinka, jablčko. Takže pre toto video to môže byť všetko a čaute.